pozor všetci, pozor. Tučné sklo. Nevidím. No, nabok. Ale mám líst. A pre koho bol? Pre slečnú Pipinu. To bude tá pozvánka na stretávku. Ale ja už na žiadnu stretávku nejdem. Ale pôjdeš, moja. Keď povím, tak pôjdeš. A všetci pôjdu. Aj Margit. Vylenčite. Pozvánka. Milý spolužiak, lomeno spolužiačka. Srdečne ťa ja, Ali Krasňanský, pozývam na stretávku u 8. D triedy z rokov 1989, 1990, 1991 a 1992, lebo to si chodil do triedy s Pipinkou Molnárovou. Stretávka sa bude konať túto sobotu na výletnej lodi Drak. Ale tak tam nikto nepôjde. Ale pôjde, moja, pôjde, prečo už osobne vyzbíral 116 potvrdení. Je to tak. Počúvaj, a keby Bejatka išla tiež s nami, Ali? Benen. No. Ty čo máš s ušami? Ty si nepočul, že sám lomeno sama? No dobre, ale čo je Bela? Spolužiak, alebo ja, alebo tuto prco, alebo Milánko, alebo moja mama, to sme my spolužáci, jej? My sme organizačný štáb, rozumíš? Ja som kapitán. Ty si môj prvý dôstojník, Béla je barman, no mama sa postará o stravu. Dobre, a čo tu Milanko? Milanko? Milanko bude v podpalubí trískať do bubnov a udávať rytmus, aby chlapci rovnako veslovali. Tak čo, rodina? Tešíme sa.